letisko zažíva počas letnej sezóny najväčší nápor turistov a praská ako nikdy predtým. V dnešnej reportáži ťa zoberieme na miesta, kam sa bežný cestujúci nedostane. Pozrieme sa na celý proces odbavovania lietadiel počas ranej špičky a zavítame aj na oddelenie biologickej ochrany dráh. Odbavenie koordinuje zamestnanec Ramp Control, ktorý v podstate dohliada na celý ten proces toho pozemného odbavenia lietadla, monitoruje jednotlivé časy vykonávaných úkonov a dohliada takisto aj na dodržiavanie tej prevádzkovej bezpečnosti. Každé jedno odbavenie začína tzv. Prípravou, ktorá v sebe zahŕňa zistiť základné informácie o danom lietadle, počet cestujúcich, kategórie cestujúcich, nákladu a podobne a vlastne pripraviť sa a zabezpečiť plynulý priebeh toho odbavenia. Samotné odbavenie po tejto príprave spočíva v kontrole prideleného stoiska. Stoisko musí byť skontrolované, aby sa na ňom nenachádzali žiadne predmety, ktoré by mohli byť napríklad nasaté do motora, čo by mohlo spôsobiť poškodenie lietadla. Následne, keď je táto kontrola vykonaná, si lietadlo alebo zamestnanec Ramp Control navedie lietadlo do jeho finálneho zastavenia na stoisku. Po zaistení sa súbežne rozmiestňujú tieto výstražné kužele a začína prebiehať tzv. Tá vizuálna obliadka po prilete. Tá spravidla začína presne v tejto časti, lebo ako prvé spravidla sa pristavujú pasažérske schody vždycky dopredu, pretože tam je kapitán, tam je veliteľ kabíny alebo vedúci kabíny, že kontroluje sa táto časť, či tu nie je nejaké poškodenie a následne tá trajektória pokračuje v okolí celého lietadla, kontroluje sa predná časť lietadla, senzory, podvozok, nákladové dvere, motory, krídla, zadná časť lietadla a tak ďalej. A keby nejaké poškodenie nastalo, tak to nejako spomalí potom celý ten proces a ovplyvní to tých cestujúcich, alebo sa to rieši až potom, keď oni vyjdú z lietadla? V zásade platí také pravidlo, keď sa objaví nejaké poškodenie, nesmie tam pristaviť mechanizmus. Čiže ako prvá činnosť sa to hlási veliteľovi lietadla. Akékoľvek poškodenie objavené alebo čokoľvek, čo nie je, nazvime to v poriadku, sa musí hlásiť veliteľovi lietadla. Keď pokračujeme ďalej, následne sa kontrolujú aj tieto dvere. Kontrolujú sa nákladové dvere, či tam nie je nejaké poškodenie. Čiže ja keď skontrolujem nákladové dvere, pozemný personál mi môže pristaviť nakladací pás. A vlastne takto pokračujem ďalej. Až sa dostanem k zadným dverám pasažierským, ktorú tiež keď čas kontrolujem, môžu sa pristaviť zadné schody. Keď máme uskutočnenú túto vizuálnu kontrolu, máme pristavené potrebné mechanizmy, v tomto prípade hlavne schody. Kolega z Ramp Control ide hore na palubu, dáva signál stevardom, že môžu otvoriť dvere. Prebieha tam nejaký základný briefing, či nie je na palube cestujúci, ktorý by vyžadoval nejakú špeciálnu asistenciu. Spravidla tieto informácie máme vopred, ale môže sa stať, že niekedy chýbajú alebo sa k nám nedostali. Takže toto sa overuje, povolujeme výstup cestujúcich z lietadla a po výstupe cestujúcich z lietadla prebiehajú vlastne ostatné činnosti. Pokiaľ sa tam doplňa catering alebo sa vymieňa catering, tak prebieha toto, samozrejme upratovanie paluby, tankovanie lietadla. A pred odletom má tá kontrola ešte väčší význam, pretože to lietadlo je do vzduchu, takže zase musíme kontrolovať, či jednak nedošlo k nejakému poškodeniu počas toho pozemného odbavenia lietadla a takisto musíme kontrolovať, či je všetko pozatvárané, zaistené, odstavené od lietadla preč a podobne. Bratislavské letisko má aj mini zoo, práve sme sa presunuli na oddelenie biologickej ochrany. Stojím tu s Petrom Luptákom, ktorý má orla. Keby ste nám možno vysvetlili, že prečo vlastne biologická ochrana na bratislavskom letisku je? Dobrý deň, počkajte, otrasie sa. Takže biologická ochrana funguje tak, že my máme na starosť v podstate divé živočíchy, ktoré sa vyskytujú na letisku v blízkosti dráhy alebo priamo na dráhe. No a my sme tu preto, aby sme ich plašili, aby teda nenastal stret, hlavne teda s vtáčikmi. No a práve preto tu máme takéto dravé vtáky, ktoré nám pomáhajú plašiť. Tento konkrétne je orol skalný, volá sa Koko a ten má na starosť plašenie zajacov a srniek, ale máme tu aj iné druhy dravcov, hlavne teda sokoly a tie používame zase na plašenie tých vtáčikov. A ako si to máme predstaviť v praxi, že ako prebieha teda práca koka? Tak práca koka prebieha tak, najskôr musím ja prísť do práce, my teda s kolegami skontrolujeme vlastne plochy, skontrolujeme blízkosť tých dráh, že či sa tam nenachádzajú nejaké živočíchy, hlavne teda tie vtáky, no a potom ideme plašiť. Plašíme tak, že keď náhodou vidíme, že sú tam blízkosti nejaké zajace, tak pustíme tohto koka, on ich vlastne vyženie preč od tej dráhy, alebo prípadne lietame tie sokoly, tie sa lietajú na takú atrapu koristi, ktorej sa hovorí vábitko a ten sokol vlastne na ňu útočí a keď to tie vtáky vidia, že ten sokol loví, tak vlastne toho sa boja a odletia preč. Ďalej používame aj strelné zbrane, brokovnice, ktorými teda plašíme a tiež používame
používame aj psy, ktoré nám pomáhajú hľadať tie zvieratá v blízkosti plochy, no a že v prípade, keď niečo chytíme alebo náhodou strelíme, tak tie psíky to potom aportujú. A bratislavské letisko má poslednú dobu celkom strety so vtáctvom. Prečo sa to možno deje v poslednej dobe? A viete čo, problém je v podstate v období, pretože takto v lete vylietávajú mladé vtáčiky, ktoré sú ešte neskúsené a ktoré sa veľmi často pohybujú v blízkosti tej plochy, takže práve preto niekedy nastanú tie strety. Bohužiaľ nevieme ovplyvniť vždy všetko, je to predsa len príroda, ale pre nás je hlavná priorita, aby sme zamedzili stretom s väčšími druhmi vtákov. Tým, že naozaj bratislavské letisko je obrovská trávnatá plocha, takže je tu aj veľa hmyzu, je tu veľa druhov vtákov, ktoré vlastne konzumujú ten hmyz. Máme tu veľmi veľa sislov, takže sem prilieta veľa dravcov zo širokého okolia. Plus sú tu vodné plochy, Malý Dunaj, takže naozaj ten pohyb tých divo žijúcich zvierat je tu veľký. No a my robíme, čo môžeme, ale bohužiaľ nedá sa vždy tomu vyhnúť, ale ako som spomínal, pre nás je najdôležitejšie, aby sme zamedzili stretom s tými veľkými druhmi vtákov. A vtáčiky majú aj nejaké špeciálne výcviky a školenia na to, aby tu mohli byť? Každý zamestnanec biologickej ochrany tu na bratislavskom letisku musí byť sokoliar, čiže musí byť aj poľovník, musí mať sokoliarské skúšky, aby mohol pracovať s takýmito dravcami. No a každý si v podstate svojho dravca cvičí sám a cvičí ho podľa toho, čo s ním ide robiť, akým spôsobom s ním chce loviť alebo prípadne plašiť. Napríklad takýto orol loví takým spôsobom, že sa púšťa priamo z ruky, hovorí sa tomu lov z peste a zase napríklad pri tých sokoloch sa používa lov z krúživého čakania, to znamená, že tam potrebujeme aj psa, ktorý niečo hľadá, keď to nájde, tak to vystaví, no a ten sokol sa púšťa, on vyletí do veľkej výšky a vlastne z tej výšky útočí. Znie to veľmi jednoducho, ale je to naozaj náročný proces, ale v podstate každý sokoliar si teda cvičí svojho dravca sám a na to, na čo potrebuje. Ako si mohol vidieť, za úspešným odletom a príletom stojí logistika desiatok ľudí. Takže keď na budúce budeš sedieť v lietadle a budeš premýšľať nad tým, prečo ešte stále neletíte, vec, že momentálne prebiehajú procesy, ktoré zabezpečia, aby všetko prebehlo v poriadku a doletel si šťastne do tvojej vysnenej destinácie.